No, život s Volvom, časť už nekonečno milión. Dal som spiatočku, hej, cúvacia kamera. Ja už som zacúvaný, nachystaný na tankovanie. Cúvacia kamera ešte nie je nachystaná mi ukázať, čo mi chce ukázať. Ach jaj. Dáme znova spiatočku. A nič. Neutrál, automat, spiatočka, nič. Dáme neutrál, dáme pravú smerovku. Kamera funguje. Smerovku som vypol, tu odrátava, kedy ju vypne. Dáme spiatočku. Kameru načítava, takže nohy na návese si neuvidím pri cúvaní, bohužiaľ. Tak urobíme to ešte takto, dáme to cez tlačidlo. No, a už ich vidím, už môžem veselo cúvať. A keď dáme tak, a znova spiatočku, tak sa aj nechce.